Ja som rád, že sme vyhrali dosť vysoko. Som rád, že tú dobrú formu, ktorú sme ukázali proti Rostovu, sme prenesli aj do tohto zápasu, lebo hovoril som dievčatám, že je to veľmi dôležitý zápas z hľadiska aj umiestnenia slovenských družstiev vo VHL. A myslím si, že dievčatá splnili tie očakávania a to, čo sme si pripravili z hľadiska techniky, taktiky na družstvo Šale. A myslím, že obrana fungovala, útok fungoval, tam trošku máme problém s brankárkami. No a Šala je veľmi sympatické družstvo, vyvíja schopné mladé, takže si myslím, že nemusí ich trápiť prehra s nami. Lebo naše moje družstvo teraz momentálne je v dobrom laufe a hra dobrú hádzanú.